Se no crees. No teraz tam musíš rýchlo zabrať, hej, aby si sa postavil na ten stupino. Na hlavu. Normálne sa tam postav, tak. Neboj sa. Nerob paniku. No. Daj si ruku pod to a druhou rukou sa prepni. Daj si ruku pod tú na lano pod tej karabiny, aby si sa mohol, tak, vidíš to. Výborne. Muči za polovičkou. No toto keď pošleme Mirkovi, padne na riť. Dobre, ideš. Dobre, už sa môžeš prepínať. No môžeš. 5, 4, 3, 2, 3, 2, 1. Adam. Dobre. To som dal skoro za 4 minúty. No to bolo také na rýchlosť. Počkaj, pomalšie. Tam je on. No, tak si akurát v strede.